Čaute ľudia, dneska si zahráme Evade, ale nebudem tu sám. Z Evadeu už mám dve videá, tí, ktorí ma každý deň sledujú. A no Echo, kde si? Čau, mňa teraz naháňa akurát Nextbot. Aby ste videli Tak som Evade to, že nás naháňajú také 2D obrázky a musíme pred nimi zdrhať. Ja sa asi na chvíľu mutnem. Isaac Newton? Nie. Ja som zdechol. Zachrániť. Ja som sa šmýkal normálne toto ako po šmyklavke. Ja ťa vidím! Kamo, idem pre teba. Už ma healuje nejaký typek, už ma vyhealoval. Hej, teba healuje nejaký typek. Kamo, ty vole! Kamo, Ako to, že si zdechol? Ja som počul... Ľudia, ja som natáčam síce na svoj kanál, ale ja som proste niekde pod mapou. Čo? Akože pod Ja sa mapou. prepadol do nejakých dier. Ale, aha, čaute. Ježiš, on je tu. Kamo, ja rýchlo zdrhám. Ja idem s jakým... Kamo, tento typek je profík. Asi všetci by mali byť profíkovia. Echo hovoril, že je najväčší profesionál. Som v tejto hre profesionál. Tu sme štyria. No čo si... Ako si dáme? Pit stop by som dal. Pit stop. OK. Dám to, čo povieš ty. A ľudia, ďakujem za 57 odoberateľov. Fakt si to vážim. Pilančiš 57, však ja nemám ani 50. Všetci Samopro 1 diváci, čo ste fanúšikovia, fanúšiky. Nepočúvajte ho, nepočúvajte ho, prosím. Prosím, dajte mi odber. Dobre, dám ti kartu na začiatku videa, takže sa pretočte na začiatok videa a tam budete mať kartu na Neonecha. No. A dajte mi odber, bežím sa k 50. No. A dokiaľ nebudem 50 odoberať, nevyjde žiadny nový short ani video. Ale tak to musíš dať na svoj kanál, lebo že tvoji fanúšikovia nemusia kúkať môj kanál. OK, tak budem tam niečo vydávať, nejaké shorty. A video. Takže neviem, čo má točiť. No a ľudia, ja by som chcel, toto sú už plány na budúcnosť. Ja by som natočil s Neonechom, ako proste otázky a odpovede s Neonechom. Že to sme točili. No, ale akože v realite, že by nám naši diváci dávali otázky. Jaj, nedali by sme PVHU? No proste PVHU, ale to by museli dávať ľudia nejaké komenty. A to by sme museli dať na stream ako. A ešte ľudia, aby ste vedeli, tak 90% ľudí, čo kúka na moje videá, tak nemá odber. Takže dajte odber, alebo vás zožere tam ten Freddy Fazbear. Nejde tam je. U mňa mám pocit, že viac ľudí nemá odber, čiže neboj sa. U mňa nejakých 6% dopozerá moje video, čo je dosť smutné. Nejakých 6% ľudí dopozerá dokonca to video. To je smutné. Samopro. Hej, to je nejaký typek so krídlami a nevie lietať. Haha, bum bum bebe, bňum, ňam, uďum. Idem za ním. To je nejaká myš s picou. Ja ťa idem zachrániť. Neviem, ako sa píska na počítači. Nemusíš ma zachraňovať, ja sa viem zachrániť sám, však som ten profík. No neviem, že či ty si najväčší profík. Som. Nie najväčší, ale som profík. Rajderko vlastne hrába Evade. Nerob mu reklamu, ešte k tomu nosíš jeho merch. Lebo sa mi páči.
Nerobím reklamu. Sice nemám jeho merch v realitě, ale to je jedno, to je jedno. Aha, myš? Já jsem to myš bugol. Jdem ti pomoct. Ne, potřebuji, já jsem profík. Kamo, Candy. Kamo, pomoc. Já jsem padol. Vyťahni si ty tvoje katany. Ináč. Vyťahni si a zabij ho. Kamo, kde si? Tu som. Už som živý. Idem. Kam mne niekto napísal. Mne niekto napísal. Na skupinu youtuberi píšu. No. Ľudia, či nechápajú, máme na WhatsAppe skupinu. Kam ja som si vypol zvonenie, nech mi to tu nezvoní. Keďže náhodou viete, aké mám ja zvonenie, tak by ste sa smiali. Čau, myš? Ja idem za myšou. Kde? Tu je. Easy! Jetzt hörst? Někdo ti napísal? Aha, píše mi na skupinu youtuberi. Tak si vypni zvonenie. Že ja mám mobil, hneď vedľa. Kamo, oni tu fakt niečo píšu. Nejaký John Port mi píše. Počkajte, ja sa musím kúknúť, že kto mi píše. Nič to píše. Kamo! Pre mne, ja som išiel hneď na ich spawn a že sú za mňou dva nexboty. Kde si? Je tu si? Super, to je nejaký ninja. Kamo, ja jumpol! Kamo, to ja jumpol, ty vole. Cez? Čau. Ja si vedel, tak neviem. A nejdu za tebou dvaja, ide za tebou jeden. A mňa zabil. Poď! Jasný! Jasný! Sorry, že hučím. Jasný. To je ten zo Fortress 2, alebo jak sa volá tá hra. Poznáš ju, že? Ne. Počkajte. Škoda, že sa nedajú použiť tie moje katany. Kamošok, už by ťa dávno mohol revivenúť. Kámo, čo tam robíte? Prečo sa nesie za dom? Ej, jo. What the fuck? OK, idem. Je tu si? Tak. Dík. Kde je Negbert? Ja idem na aute. Tak, čupím si. Ja idem proste spať na dom. Ja spím na streche. Sebastian, škola, a.k.a. Storia, neviem aký, zo 20. storočia. Je tu si? Kde som? Som revival. Kam, next bot? Poď! To typka za chvíľu zabije nextbot. Je cez? To si ty? Nie, to si. Zachránil som ťa. Ja? Ale to nie som ja. Som niekde úplne inde. Kamo, tak ten Xbot išiel po tebe. Ty to hráš z prvého pohľadu, lebo ja to hrám z prvého pohľadu. A ja to hrám, ale keďže vieme, ako sa na počítači mení pohľad, tak hrám určite zo tretej osoby. Z prvého pohľadu je to lepšie. Ako skúsej z tretej osoby teraz, aj? Neviem, ale plne z prvého pohľadu. Kamo,
Kámo, ja tam riešim, že ako sa mení pohľad a medzi tým ma tu zabije Nextbot. Tu máš. Kámo, v poslednej sekunde som ťa revival. Ale nie. Bruhová rodina je debilná. No moja nie. Čo oni sú nejak pod mapou? Sú. Ja idem za nimi. Oni sa spawnujú v tej kanalizácii. A kde to je prebo? Kanalizácia. Teraz na ich spawne akurát. Nad nimi som. Prosím, Super Sonic. Kámo, ľudia, toto Demon level difficulty. Ľudia, toto je tá najťažšia. OK, ľudia, zapínam môj super... Môžem tancovať. Hehe. Kámo, ten Nextbot je hneď pri mne. Ja som sa stratil v tých kanalizáciách a on ma naháňa. Super, ale dobrá je to ako hudba. Nie, on nás ja zabil. sa tancujem! Ja nechcem On nás zabil. tancovať! Kamo, ale on je rýchliak, neviem čo. Nie, ja spím! Ja spím! Kamo, pomoc! Pomoc! Kde som? Pomoc! Neviem, kde je! Ja si niečo idem kúpiť do menu ináč. OK, idem. Čo si kúpim? Ináč mám tie bariéry, som si kúpil. Takže si nakúpil Bannerford! Kamo, pomoc! Kamo, ja som sa skoro... Sorry, že tak hučím, ale to inak nejde. Ešte hráme na hard a toľko mám problémy. A ešte hráme na easy mape. Pomoc! Nie. Naháňa, na 100% ma naháňa. Jasný! Co som... Nehovor mi, že som sám. Pomoc! Ja idem plakať niekde do kúta. Ale čo naspäť daj! Umieraš? Nie. Ja dúfam, že či tu nie som sám. Doslova. Kamo. Ja som si niečo Kamo, koľko ešte ostáva času? Ja som si niečo nakúpil a normálne, že tu nemám. Asi ma už nenaháňa. Ok, vidím Nextbota. Ne, prosím, nemúč ma Nextbot. Nextbote! Co sa deje? Ne. Jasný! Naháňa ma. Jasný. Kam ty tam úplne umieraš? Neumieram. Kam to keďže vidíš môj pohľad, ako ma naháňa. Kam ja sa ešte k tomu otáčam a hrám z prvej osoby. Nehovor mi, že ja prežijem. Yes! Ja som prežil hard mode. OK. Ty si zdechal. OK, čo dáme? Asi dám pit stop. Kamo, nevieš, ako sa tu majú dať skiny? Nie, skiny sa ti po mne neoplatia. Ja som si nakúpil To je pes. jeden. Ja neviem, ako si ho dáte. Do inventáru. V loadoute to asi nebude do ryti. Aby ste videli, tak som tak trošku chorý. Takže sorry za môj horší hlas. Sorry. OK, ide sa na mapu Pit Stop by Beef. Takže ideme na to. Kamo, beef, ako tu máš? Kamo, ja som nakrájal John Porka. Čo? Ne, chudák John Pork? Potreboval som, kámo, tak
Bol som hladný. Aký admin? Volal mi, že či nie som hladný a ja som mu povedal, že áno, tak on povedal, že ma ponúkne a ja som si myslel, že ma ponúkne ako, že on bude to jedlo. Som si s ňou, tak som ho rozporcoval. OK. Ľudia, ja si myslím, že na dnes by to asi aj stačilo. Keď chcete Why? ďalší. Lebo už to video má dosť minút. Keď chcete ďalšie video, tak dajte like, odber a zvonček. A tak zatiaľ cez.